vačí centón stretí doma tere pálelo turecké. Náš ak tvoj gazda je vačí peza neščeká. Nehambí sa, ideš do búdy a ščekaj si na starú mater. Juro, no čo si taký nejaký kapustový? Čo ty je nesmúčak, ešte není post. A čo ta svokra vymkla? Čo si taký nabrblaný? No ale, jak bych aj nebol. Zajtra vydávam dceru, slúbil som snu 100 tisíc a chýba mi akurát 50. Čo, to je hiela, alebo čoho? Ale, Sanko, tebe ani rozum nechodí po dobrém, len po talafatkách. Korún 50 tisíc mi chýba, nie te hiel, no. No počkaj, však teda na všetko ti poradím, ale mi najprv povedz, za koho vydávaš tú svoju kaču? Čo je to za chasníka? Je zdelaný? No jakož ináč, Sanko, jakož ináč. Hej, má tri zimné triedy elementárnej a Šuleky sa chystá, že pôjde na tú murársku faktúru a o dva roky bude chromovaný, no. To budeš mať potom inžiliera. No. No, to do vysoké partie sa dostane tvoja kača. Nech sa hunsú. Ale Juro, musíš na to s rozumom. Dneska sú iné časy. Nevieš ty, že dneska, aj keď sa z dceru slúbi 100 tisíc korun, dá sa 50. Ja, hej, to ja velice dobre viem, Sanko. Chýba je inde. Nechýba tých 50 tisíc, ktoré aj ty máš na mysli. No tak potom máš hovno a ideš kaču vydávať. No, jakož ináč. Istý Brezovan, Raubšic, strelel jelena. Keď ho potom odrali a schlamstali, zisteli, že to nebol jelen, ale kôň, žrebec. Daný, však len zavolajte mu tatárovi. Ty si smelší, no? A dajme mu ovsa, snad je hladný, preto hieká. Nechajte ho, on ešte ako nemlum naspádel ze šerbla na hlavu. Ale ináč to bol dobrý človek. Dobrý, ja mu to neberem. Však neviem, či ste z toho jelena hlavu nezežrali. Keď máte také konské reči. Však Švajčári a Rakúšané už dávno jedá konské párky. Je to dobré na srdce. Však preto majú mijavania pri každej bitke srdco v gacách. Čo mám ja srdco v gacách? No tak srdco už máš v sáre, tam máš len záprtky. Že v sáre! Mijavania majú odrané rite. Však sa to nerýmuje. Ale je to pravda. Čujte, všetky títo sprostosti mám ja v maličku. Však preto si prepádel v škole, lebo si to nemal v hlave. Keby si toho kona zapriahel... A poriadne ho švacel po ušoch bižiskom... Tak vybiehne aj na Bielu horu. Sváko Ragan, máte bobkovi ako koza reči, však zaplaťte volačo. Nemám. Vy nás i nemáte, ale blchy nosíte do šenku furt, čo? Však on ani blchy neublíží, lebo vie, že v nej koluje jeho vlastná krv. A dajte mu cigánsky strik, vodu ze sódu a jednu poube, aby sa mu krútila hlava. Vy toľko lapocete, že keď umrete, jazyk vám budú musieť extra zachlomaždiť. Tak vy tam na Mijave máte miesto kalendára jamu. Keď ho plnú nahnobíte, viete, že je koniec roka. No ale Jurko, ty si nesadneš? Veru, nesadnem. Nedá sa. On si nesadne, on sa učí tancovať. A kdyže to? A snaj klobúkový? Nie, stoličkový. On bude prvý solista. On bude prvý stát bez stoličky. Tak sa niekde ulep, aby si nám spánek neodniesel. Čuješ, lofni si už niekde, keď tá starší ponúkajú. Ja bych sa aj ulepel. Ale de?
No baraj sem! Čo je? Čo? Čo strieval do duše pálilo? Čak, jak sa ja dostanem ven? Čak tá voda je studená! Čak sa nejako vytepel! Jako! Čaku nejako pomožte! Čaku prestiku! Ty one, ohnáty! Šefa, pomôžme! Pomáhajte, ľudia! Pomôžte! Pomôžte! Počkajte! Toto si ja zapamatám! Toto si ja zapamatám! Kde ste kúpeli tú sol? Na de. U Gavurov. U Gavurov. Tak tam kupujte aj dálež dobre soli. Napratané je tu ani no. Jej, padrakad! Jak sa neurazia, nech sa páči prisadnúci. Však sa už nejako povestíme. Čo by som sa urážal? Však som smadný. A ty keď za čo? Hral si na svadbe alebo na pohrebe? Nič také, pádraka. Ja som tu tajne. Predával som klice a retaze. Ale ma nezradia dáš mu Vajdovi, lebo by bolo zlé. Jako zlé? On by ma vyblatil z riktárskú klukadu a ešte by mi zebral všetky one utržené dve koruny. No čo? A ty by si sa dal? Však by si ho mohol aj s vlákom vymlátiť. To by som mohol, ale vole Vajda. Aha, keď ste si ho zvolili. Ale keď on jediný z nás vie čítať a písať? A ty nevieš? Nie, netreba. Nestačí, keď viem rátať. Raz, dva, tri, štyri, 150 korun. Škoda, inak si mohol byť Vajdom ty. Ja. No, nebolo by. Zle. Madragán, ale patá by to videli. Pršmár. Áno, prosím. Hned prosím. Dovolíte? Dovolíte? Dobrý den, pán Raga. Dáte si z toho nového súdka? A čo stojí z neho liter? 6 korun. A čo stojí kvapka z toho nového súdka? Kvapka? Líšt? Tak mi nakvapkajte pol litra. Prosím, nech sa páči. Na zdravie. Na zdravie. Ale či si môžem s nima vypiť, pán Raga? Vedoni sú pod riktár. A prečo by si nemohol? Čak aj ty si remeselník a my remeselníci musíme držať pokope. Leže moje remeslo má prázdne dno. Aha. To mi dala rôza. Medina. Na zdravie. Teda, pán Dragan, vedí a čo im poviem. Také, čo im ešte nikto v živote nepovedal. Hm. Pán Dragan, oni sú človek. Oni sú človek. No to mi naozaj ešte nikto nepovedal. Dobrý a statečný človek. A zdravý. Daboj dušu, pán Dragan. Keď ma ešte najbližšie zavrú, tak sa tam nechám vyučiť čítať aj písať. Veď ten tež obido, čo nám ako Vajda prichodí, ten sa to tiež tam naučil, v Leopoldove. Keď ho zavreli za lúpečné prepadnutí a krádeže. Ale čo? No? Idú sem, pán Dragan. Von. Ten Dežo, není ani cigán. On len tak vyzerá. Veď on pekne ani po cigánsky vyprávať nevie. Stávajú sa všelijaké veci. No. Pán Dragan. On utiekol niekde z dolnej zeme, kde ho chceli zabiť pre krvnú postu. Veď aj to Leopoldove sedel pod cudzím menom. Jakým menom? Tuším, Bidošič, alebo... Ja už neviem presne. Neviem, či necigániš.
Čo ja? Ja, cigány padraka. Však prisahám na moje zdravie aj na zdravie mojich detí. Však by to povedal brat mojej ženy a ten to musí vedieť najlepšie. Však on tam sedel spolu s tým. Čo ty môžeš mať za robotu? Že neseš dočkať, keď ta dal úrad zavolať. Ale čak už bude večer, prosím, pekne. No, a ja sa musím vrátiť na Kováčikove. Chcel by som vedieť, čo ta tam tahá. Voláka fešná cianka. Ale pád kvasnica. Ja musím dávať pozor na všetkých. Nebyť mná, tak sa môžu aj pozabíjať. Keď sme ta už zvolili cigánským vajdom, tak sa musíš raz aj zodpovedať. Musíme si na teba porádno posmieť. Ale ja nechcem byť cigánským vajdom. Tu máte richtársku lukanu a ja idem preč. Nikde nechod. Čo? Nikde nechod. Ale ja idem preč. Však čo? Lebo ta nechám dovie žandármi. V retazách. Zalamujte. S tými retazami dočkajte. Čo sa to tu vlastne deje? Čváčko, prosím vás pekne. Ja už nechcem byť viacej vajdovským čigánom. Oni ma neposlúchajú a furča sa bijú. Poď sem. Čváčko, prosím pekne. Ale čo, ja to nerozumiem. Šušleš. Poriadný cigán takto nešušle, ako ty šušleš. To máte richtársku chabidu a dajte ju druhému. Už nechcem byť cigánským vajtom. Len dočkaj. Dokáž som ta ja z richtárstva nezhodel, tak si musíš držať. Rozumieš? Rozumiem. Najprv všetko poriadne vyšetríme a potom sa uvidí. Ale čo chcete vyšetrúvať? No prečo to? Prečo tam nechcú počúvať? No, a prečo sa bijú? No, ja. A nakoniec kedy vatrajú to kradne tie kurence? Nevieš o tom náhodou nič? Nie? Čo? Nie? Opýtajte sa Gejzu. To je ten Kováč? To není Kováč. To je kmín. A celá rodina je kmín. Možno to neviete, ale jeho ženský brat. Brat? Jeho brata ženy. Pol druhá roka sedel v Leopoldove. A však aj ty si tam sedel s ním, jako ja viem. No, tak ano, ano, a ja som sedel, ale mňa pustili skôr pre dobré vychovanie. Sadni a vyprávaj. Ďakujem pekne, ďakujem. Ten kmín Géza nebol celý týden doma. A vrátil sa až dnes a bol opitý. Nechcel mi povedať, kde bol. A jeho žena začala piecť maso. Kdo vie, kde ho grajfol? Kuracinu? Nie, svinacinu. Ale na cecneku. Na neho by ste si mali posvietiť najprv, prosím, pekne. Na neho. Neboj sa nič. Posvietime si na neho. Aj na každého. Teraz sa pekne vrátiš na Kováčikové a budeš dávať pozor, aby sa nebili. Dobrú noc. No, dobrú noc. Dobrú noc. Ďakujem pekne. Nemáš za čo. Večer, sváčku, Ragan. No, pámo, usli, společné. A furt taký chlapisko, čo? No však, no, ale vidíte, jaký je von voják, jak vymalovaný. No, u kterých to slúžiš? Na, nevidíte, modré výložky, kde inde, jako u lecvo. Takýho čerta. A už jasnej letel?
Joj, letel, sváčko, letel a mnoho razy. A ja som už pár razy letel, keď som otvarvočkom neskoro prišiel domů. To musí byť strašné, keď sa otál vrátiš celý dovracaný. No. A snaj si aj prsneš naglo. A každý den fasujú nové gace, šak? Veru, sváčko, to není žiadny špás, keď sa tam hore zase slavný šenk točiť. No. Hned vidíte zem pod nohami. To verím. Hned zase nad hlavu. Na zdravie, sváčko. Však vy to poznáte, keď sa vracáte domů v noci od Varbôškov. Raz som vás videl, ako vám kdo si stúpil na ruku. Na stovozových centúov striel ti do duše pálelo. Na čo tam liezel? Mm. Však na staré kolena môže byť z teba regmat. Čo tam hľadal? A viete, že ani neviem, čo na pochytre. A ako ti bolo, keď si prvý raz vliezel do toho aeroplánu? Približne tak, ako keď sa napijete modranského, a na to si šláhnete kyslého mlieka. Ja veru, sváčko, žalúdek je citlivá vec. Počas letu príde zrazu stroj do priestorov, kde je rečí vzduch, a tu vám, sváčko, tá vaša mašina. No dočkaj, nie moja mašina. Nesem ho ani zadarmo. Ja sa najlepšie cítim v košine vozové. Sváčko, však ja nehovorím, že vaša mašina. Ja len vysvetľujem. No. Že vtedy v rečiem vzduchu vám spadne stroj zrazu o 50 aj 100 metrov. Hmm. Tu cítite, ako by sa vám žalúdek pchal do gágora. Veru, býva, že niekedy, ako ste správne naznačili, si potrebuje aj čisté prádlo výmeny, nie že by len Dávida chváliť. A keby to tak naraz druzglo, však by si sa mohli aj uderiť. No, to by ste si mohli aj koleno oškúliť. Koleska by sa polámali a potom podhovonať fialky od spodu. Ale, sváčko, však dali není také strašné. Keby ste to raz skúseli, istotne by sa vám vec zalúbila. Čo, spadnú? Nie, ďakujem, nescem. Sváčko, však vidíte ohromný kus krajiny na plné oči. Aj sa dobre vyvracáte, no a potom by ste možno aj kobulku predali a chodili za kšeftom v aeropláne. Veru, nebude dlho trvať a nás, sváčko, budú na aeropláne aj hnoj voziť na role. Aj zvážať. Ale čo na to povedia strinka? Aha. A to, že by boli aeropláni osobné aj hnojnáky, podívajme sa. Ne, chlapci, ja v tej potvore lietať nebudem. No a povedz, Palko, videl si aj našu Brezovu, keď si letel v tej potvore? Jako žinác, váčko. Ani netreba vysoko vyletieť a Brezovu človek hned pozná. Aj vzduch je na dnu inakší ako inde. Toho som si zvlášť všimel, lebo som akurát videl, ako Poláčke k fabrika vypúšťala švajze. Hned bol vzduch plný smradu a špiny. Jako keď idete v Bratislave okolo dynamitu. A dočkaj, Pál. To, čo nám tu vyprávaš, sa už stalo, alebo sa ešte má stať? Á, už sa stalo, sváčko. Navala sa stalo. A jaký máte signál u toho regiment maršu? U tých aeroplánov? Sváčko, máme tam jedného hore hronca, ktorý sa nám každý večer naceca, tak ako vy. Ale ideš ty. A potom nám na miesto večierky zaspieva: v pondelok doma nebudem. Ráno za stráž kričí: stávaj, stávaj, ty ucho zelené, stávaj, stávaj, káva je hotová. To ste potom není leci, ale zbor moravských učiteľov. Tam my sme mali na talianskej fronte tašie. Raz nás prenasledoval jeden Italiáner na aeropláne. Hádzal, bomby mu vyšli, obrátil aeroplán takto hore kolesami, odpásal remen a takto nás švácal. Ja som si pravda hlavu kryl do festungu, ale raz sa mu podarilo tak ma švácnúť, odtedy toto mám na dve polovičky. No, kde si manévroval? A jako? No, v Tatrách. Tam je najhoršie orientovať sa. Lebo ani nevieš, že už si nad Polskom. To vidíš aj z 2000 metrovej výšky zakopané. A veru, dosť často čuješ, ako si tam dole kdosi popodnos hundre, šakrev, cholera. Gúra lúčici nežal. Odchodzi zod strana. Ozaj si to tak čul, Pálko? Nech som huncu, cváčko. No jakož? Keď letíš pár metrov od velikánskych hrebenov Tatier, vidíš, že je žatva, človeče boží. Sváčko, oni vám tí horniaci v Liptove najprv spola snach vidlami zhrnajú a potom žnú. A zemáky trhajú dynamitom. Sváčko, a potom, keď som sa vrátil na letišťo, tiež som vidlami pozhrnal plesnivce skrídel a vyhnal som kamzíkov z kabíny na pašu. Nale, ľudia boží, vidíte ho?
Martin, Juro, Štefan, zavolajte jeho oca, nech mu ukážem, jakou má syna vyšetřit. A nech si pre istotu zebere aj teplomé. Ale sváčko. Hej, prítelko, začte kvôr. 500 zlatých, jak jeden rýnsky. Drahé, ale mne sa veru ľúbi. Ukážte, prítelko, ako vie behať, lebo ja potrebujem koná len do behu. Dobre, dobre. No poď, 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 poď. No poď, poď. Nech som hunčud, ľúbi sa. Parád! Aby som ho kúpil, čo povieš, Fracko? Však mu nás ani páru nebude. Pravda! Až tak bude, ako propará. No, máš pravdu, Fracko. No. Len, ole, prítelko, keby ti zadne nohy nemal také onakve divné. Máte pravdu. Ide prítelko s ním, ale ako môžete najfrišče hem po ten strom. Nech sa ešte raz dôkladne podívam na ten beh. Dobre, dobre. No, poď, Francku, však sa už tučím dosť dohriať. No čo je? Čo sa deje? Á, nišť. Nikto sa ani nepristavil. Budaj by, však ten kôň vyzíra, ako keby chcel každú chvíľu skapať. Vieš čo? Prebehni ho trochu a dobre ho vyobšívaj trstenicu. A potom sa postav hen pred tú skupinu a ja budem robiť moravca. To by som bol čert, aby sme toho kona dnes nepredali. Utekaj. Pod! Pio! Dočkaj! Stoj! Hej! Ogare! Zač to hříbie! 800 zlatých, pán táto! Hej! Drahé je to hříbie, drahé! Spusti něco a uděláme kšeft! Dám 750! Jaj, neberem, pán táto, neberem, však už hned ráno mi za noho dávali 780. 780, hovorím vám. No. Len sa na noho dobre pozrite a keď sa v tom dobre vyznáte, dáte mi zapravdu, že tento kvón je akurátnejší než nejaký vojanský. Aha, slyšeli ste ho, preje jak vojanský. Dám 750. Aber, všetky mi nesečí. Nie, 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 nie. Zváko! Máte vy svědomí, takto chce togavať neskúseného mládenca? Ale! Však je to konc pěkný kůň. Pěkný, nepěkný, viděl jsem už hezčí. Vácej nedám jak 760. Čo? 760? Pš, toho radši odvedem domů, pod. Dočkaj, dočkaj, dočkaj. Pod. Ale dočkaj. Čo, čo, čo? 800 zlatých není hoden. Ale takých 780 barkedy. Ha? Však je to ještě mladý kůň, akorát cílí nabírá. Ha, ha. Jsem zvědavý, kdo by za něj tolik dal. Já! A? Priotep je zlatěk. A máte ho aj z olávku. Máš jich mět. Ale prepis? Zaplacíš ty! Poďme! Zaplať, pán Boh, Štefán je po mne. Na Martin, na čo ty desík cestuješ? Na prečo? Na keď už máš vlasy spakované. No akože? Ale nič len tak, že nepotrebuješ ani hreben, ani kefu, stačí ti handra na prach. Ej, už je po bitke! Na čo ty tu kvasnica robíš? Čo prešlapuješ ako cúr v plevách? Však máš vartovať mesto, však nám to zlodeji všetko rozkradnú. Kto by krádel? Čas je všetci tu! Ľudia boží! Ľudia boží vrata! Žena! Štefan!
Juda, poďte Friško sem. No to je bože dopustený. Hoď. Hoď, Friško sa obleč. Friško sa obleč, už aj rúte tete pri žandármov. Poďme. Pomoc! Také to niečo. Kdo to? Kedy slýcham? Co sa robí? Kdo volá Četníku? Ja volám Četníku. Ja, Radan, obecný prísadný. Poďte Četníku. Poďte, Friško. Četníku. Poďte sem. Pomkli mi kona. Co? Pomkli mi kona. Kobulku mu pomkli. Kobulku mu pomkli. Mne pomkli. Poďme. Hoď. Co ríčete? No, ukradli mi kona. No vám ho ukradel, nevíte? No to keď zavedať, tak si ho zavedal. No, to je ťažko povedať, neviem. Ty, kto by u vás včera večer? Drápali sme perie. Uh-huh. To boli u nás dievky a mládenci. Dievčence. A mlá. Chlapci. No však aj voz mi ponkli. No čo je toto za hit? Ale nebiehajte nám po ten dvore. Pondíte nám ty stopy. Dovedeme cvičeného psa a tento nám to vyňúra. Vyňúra? Hm? Vyňúra. Naledej kôl. Dostal od vás pietku, Raganku. Sere, daj mu pietku, nech nám vynúchajú tú kobulu. Takéto žarty nemám rád. A kto mi včil pomôže dať dolu ten vod? Ja ten vytriskom, až im vytrieskom, až im gace prasknú. Stvora božia, lebo nám odplašíš kmínou, čo nás nepoznáš? No ale to ste vy? A ja reku, že sú to uzbojníci. Ty prídu neskôr, že ty sa včím zakrádajú v tme. Dobre si zamkla ten svoj kurín? Dobre, a na zámek, to nám kľúč. Tak nám ho daj, nech ho otvoríme. No ale, no a čo vy naozaj? Chcete byť tým zbojníkom na pomoc? To je včím naša vec. Požiadala si úrad o pomoc? Tak úrad ti pomáha. Čo chceš mať, daj sem Friško ten kľúč. Daj. Včíš zavolaj psa donútra a hlada mi neštekal. Harino! Harino! Kde si? Harry! Doho vie, kde je v tej onej, alebo behá za sukami. A ty ho buď a neotváraj, nech sa robí, čo se. No, chod donútra, možno bude musieť aj strieľať. Kde je zas fajn? Neboj sa, to mám na kmín, wow. No. Noha moja! Ticho buď! Odplašíš lodejvou. Ty, Matej, pôjdeš donútra a tam si kde si sadneš, aby si ho mohol chytiť za nohu hned, ako vejde. Len aby on nechytel mňa? Neboj sa. Ten, čo bude stáť venku, ten ti hned príde na pomoc. No, to tu mám stáť ako kvôl v plote celú noc? A však si môžeš aj sadnúť. Snáď sa nebojíš. To nie, to sa nebojím, ale to sme obci neprísahali, že budeme robiť aj policajtvov, no. Zapovedaj si, že tu ide o zachovanie majetku blížneho svého. A to sa musíš reguli podriadiť. Pamätaj, že keď to nechytíme dnes, tak zajtra môže okradnúť aj teba. Alebo nakonec aj mňa. No a tomu sa musí zabrániť. To máte pravdu. Ale neviem, či nezaspím. Niečo mi hovorí, že ten lapikurkár príde ešte pred polnocou. Preto budem venku najprv vartovať ja. Poďme. No, to som chcel čuť. A ja sa zatál idem skovať do tvaru o škôv. A kto bude trúbiť polnoc, keď budem tam? Dneska sa musia zaobejsť aj bez trúbenia. Ticho, ruhe! Ticho, ruhe! No. Ticho!
Nehniezdí sa tam, však je to čud až do 10. dvora. Ja sa nehniezdím. To len ten hic krieka. Prestan sa hýbať a budú ticho aj oni. Vám sa to ľahko povie, ale odo mne nemôžeš žiadať obec, aby si nechal od sliepek hodiť do huby. Tak zavri hubu, daj si na hlavu širák a budú ti hodiť na širák. Vzal som si akurát ten sviatečný. Keď chytíme kmína, odmena ta nemine a kúpiš si nový. Starý si opucuješ a budeš mať dva. V čirbu ticho, niečo čujem. Všenk akurát zavierajú. Tam by nám bolo lepšie, ako tu. Keď chytíme kmína, posedíme si aj tam. Neplecha! Ne on diej, ty sliepky, budú škriekat. Joj, smáčko! Otvorte prísko ten kurín! Ja musím ísť ven! Buď chlap, Matej, dostaneš sa do histórie, niečo musíš vydržať. Ja sa vám vyhodem na históriu, ale ja musím ísť ven! Naozaj! Nemôžem ta pustiť. Teraz sa práve kmíny rozliezajú. Ale ja musím ven, lebo sa niečo stane. Tak si prejme na chod ven, ale tam vnútri. Jako môžem ísť vnútri ven? No, a keď sliepky budú robiť štabarc a zlodej sa opýta, kto je tam? No tak povieš, my sliepky. A teraz buď ticho. Zas to tomu sa čosi mýlo. Je tam niekto? My šliepky! Keď ti môžem poradiť, tak sa poddaj. Ani bohovi všetkých vás dorečem. Ľudia, rata sú ma zabiť. Jaj, nezabíjajte ma, podávam sa. Keď je tak, vyjdi pomaly ven, nech si na teba posvietím. Za to sme ta urobili vajdom, dežo bido, aby si poriadným ľudom kradol hit. Odpuštite mi, šváčko. To není moje moci. Odsedí si svoje pusy, pusy. A potom to očíkujeme na dolu zem. Tam odkáz si prišiel. Žmilujte ťa nade mnú, šváčku. Veta ma zabijú. Na to si mal mysleť poru. Ideme. Ideme. Bodaj to všetko mi zaundili potvory voláke. Pán Šarha, no nemáte nejakého dobrého vlčiaka, čo by mi partéku zavaroval? Však by som vám ostatečne zaplatil. Nemám, prítelko, nemám. Porádny vlčak nezabehne od gazdu. Zabehne len bastard, hafan bez rasy, čo nemá cenu, len ho zabít a odrať. A nebudete pre mňa takého mat, pán majster, že by som si pre ňoho prišiel? No. Sotva, prítelko, sotva. No, ale keby voláky odbehol nás... No a však teda toho by sme aj prepustili. Ale... Ale... No nemohli by ste mi takého vlčiaka urobiť? Však chlpy vám k tomu dodám. Jaku! Kus! Dívam! Čočka! Popadni! Kráče! Ale však ten kvon táha celkom dobre. A dočkaj, až keď prídeme pod pokrivníky. Treba na noho vymysleť nejaký fígel. Tu som aj vymyslel. A čo? Dočkaj, tak uvidíš. A. Dio.
Nie! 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 Co? Vidíš ho, mrštinu, kopec. Ej, už nastala ta chvíla. Čil podrž, opratý, tak? A dobre, drž, daj pozor, aby ti neutiekel. Neboj sa, mne ešte nejaký kvôn neutiekel. No, len daj pozor, čo nebolo, môže byť. Tak. A čo je to? Paprika. Pravá segedínska štípe ako sto čertvou. No, pod môj, no, ukáž môj, no, no, tak, ja, a, i, Samuško! No ale Štefan, na čo si to z tú papriku neskúsil aj na sebe? Mohol si nás dohoniť skôr! Keby netľakal, Sanko, takto si robí človeka dobrý den. Dobrý den, prajem, vítaj. Dobrý. No, konečne, no. Ja, že dnes si? Tak dlho nejdeš. Aj gulá som za teba zjedel, aj víno za teba vypil, a teba nikde. Ale s konem som mal starosti, ale nakonec si dal povedať, poď. A čo to máš naložené? No je dokopy nič. Stavil som sa na bytunku a kúpil som pár kožiek. Rekuliek sa naučí dať plný voz, keď nechce dať prázdny. Neboj sa, za formáku ti zaplatím. Kde je? No však ani netá tak zle, oprobuj. No oprobovať môžem. Hie. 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 No vidíš ho. Chcel som s tebou podobrodky. Štíl. Uvidíš. Sanko, chod mi pod riadko na zaohlávku, aby nezačal strečkovať. No dočkaj, však ja ti ukážem. Však štíl ti ja ukážem. Naštaj. Počkaj. Ani paprika! Z toho zových centov striel ty ohnivých, jaj, ani vidieť ho nesem, ani vidieť. Sanko, zbav ma toho. Samenko, kúp si ho, dám ti ho za polovičatú cenu. Nejakož. Samko, 400 a je tvoj. Samenko. Nejakož. Samenko, 400. Z tvojej je Samko, ne za 400. Tak. A voz, Samko, mi vrátiš až potom. Ani voz mi nemusíš. No. Ona netreba pohánať bičom, ani papriku, ale ovcom. A keď není ovca, stačí aj seno. Čo? No pod, neboj sa, no pod, iba, no vidíš, no pod, môj zlatý, pod, iba, hej, hej. Yeah. Ľudí, to je ono, vidíš, braní, podve. Sanko! Hej, ale ste ma potvory prekabáteli. Debičko vás posiela, však nás zvezete, padri. No jako, sadajte. No, vidíš trubu. A kde ste hrali? Bukové. No, a Bukové. Šado, drž tu basu. Daj pozor, lebo pojdeš tady. Kde?
tak. Padragat, oni jsou velice dobrý člověk. Veru dobrý, veru dobrý. Ještě dobré, že tu tedy ani živé duše, padraga. Ďalej. Úctivý dobrý den, pán doktor. Dobrý. Je. Vítajte u nás, pán Macáš. Čože nám nesiete pekného? Nějaký nový majetkovoprávny prípad? Ale nič také, pán doktor. Len ide okolo, prišiel som vás pozdraviť a doniesel som písmo z Brezovského obecného úradu. Á, vážený pán doktor. Posielam vám za vašu unúváciu slúbeného moráka. Zdraví ho užite a dajte pozor, aby vám neostal ležať v bruchu. Ešte raz vás pozdravujem, Samuel Ragan, prísazný s manželkou a dietkami. Na Brezovej. No a kdeže je ten morák? Na nikde. Ako to, že nikde? Veď mi sluboval poslať moriaka takého, že ho budú vraj musieť na voze odviesť. Ej, stovozový tento žeravých mu do duše vpálilo. Však von vyselec mi nejakého moráka nedal. Len to písmo, čo mi doniesel obecný sluha. A kdo vie, či by som ho bol aj doniesel, kebych vedel, čo tam napísal. Vatral jeden. Tomu nerozumiem. Veď to jasne píše, že posiela moráka. Však to je to tisíc striel mu do duše ešte raz pálilo. To mňa tak prosím, na Brezovej volajú, že morák. Janko, sadni si. Ale ty nie, ty máš mladé nohy, môžeš stáť. Janko, sadni si. No sadni si, keď ja Richter kážem, lebo keď ti poviem Jano, bude s tebou zle. Kto je tá osoba, ha? No, no, kto by volá? Mara Lopuchová, však ju znaj, poznáte. Poznám, nepoznám. Ty ma neexámenuj. Tu si v úrade. To je le tak, keď pre frajerku otec troch detí zažene z domu matku? O ne. Aj spávate spolu? No jakož. To už tak spolu chodí. No veď chodí. Čo? No, no to se ty pekný hit. Vieš, čo ríka kniha prísloví? Už som zavol sláčko. Už mi to vyfučalo z hlavy. Ale ti tam ostali nezbednosti. Oj, zle si urobil, že si od seba vycúdel svoju zákonitú manželku a spojil sa to s tú onu, jakú si, vola jakú. Keď ona praj bola taká šeliaká. Ja som to snu nemohol vydržať. Ty, Jano, musíš brať zretel aj na deti. Rozumel si? Rozumel, sváčko, ale keď one... Čo? Ono to sotva aj pôjde. A čo? A prečo by neišlo? A snaj už niečo na ceste, čo sa tak hriešne ušporeli? Oh, nie, sváčko, nič. Celkom nič není medzi nami. Ani na ceste, ani ináč nie. No to je dobré.
Niž se si není dlužný, tak můžete jíst ve jménu Božie. Jeden tý, druhý hod. Já jsem si už navykel to na Maru. Jako náručník von na sedlového. Já už Maru vydržím, nás už len motýka a rýl rozdelí. Či je tak pravda, Mara? No jakož. A já jsem si už navykla na Jana. A druhého bych nescela. Ani keby bol ze zlata. Ach, sto vozových centvou stříl okovaných ty. Do tvoje duše flanderskej vpálelo tu, hned te dáš. Na čo máš na tom starém sapovi? Nemáš dost mladých chlapov, dekade? Ty vyselec, ty mamlas, ty zbojník, ty lachman, ty mameluch. Už toho mám na mu dušu dost. Ty neposlúchneš, keď ty vrchnost niečo povie? No dočkaj. No dočkaj, ty rašpel starý. Matej, poď sem. Pojdeš oné panu notárovi. Nech hned pošle písára. Poďme. No dočkaj, však ja ti osolím polievku. Idem volat do Bratislavy. Kdo to len jakživ slýchal na Brezovej takéto psie živobytie? No dočkaj. Haló, pán slúži? Ano, volám z moci úradnej. Tu je Viktor Ragan. Mám tu dvoch vyselcov a robia mi hambu. Nešli z od seba. Dobre, docitujem. Pán pisár, sadnite si a píšte. Tieno, diktuj svoje meno. No, a čo budete s tým robiť? To uvidíš po zajtreky. Uvidíš. Ale one, však ja ti to môžem aj hned povedať. No, aby si mohl lepšie spávat. Teda, po zajtreky pojdeš do Turecka za pastiera. Áno. Budeš tam levou pást v haréme tureckého sultána. On ten turecký sultán je náš spojenec, aj s bulharským cárom. No tak musíme si společně pomáhat. Sváko! Snad nie naozaj! Ma veru na mu dušu naozaj! Si už starý chlap, teda v háreme neškodný. A vyselec si, keď máš rozum a čas za frajerkami sa vláčiť. No ale sváko, však ten lev by ma zežral. Mlč! Kde sváko? Jaký sváko? Ani sváčko! Takého tu včilnený. Tu stojíš pred vrchnostou. Rozumel si ti, vyselec? Rozumel. Ale prečo akurátne ja mám ísť pásť tých tureckých levov? Však taká potvora ma môže zežrať hned na první raz. Nech zežere. Keď zežere, nech zežere. Nebude ta škoda. Pojdeš tam do harému, je tam 150 levov. Každý den zežere jedného vartáša. Zváčko, a snaj nie naozaj. Mlč, ticho, lebo aj ty pojdeš do Egypta tavi dojít. Do Egypta? A snaj nie, však tavu som jak živ nedojela. Nož, tak jako som narídil. Zajtra pojedeš do mestského domu, dostaneš písma a všetky dokumenty na cestu. A pojedete mi z oču, nech vás už neuvidím. Vysel svou. Sláčko, na tam živého do toho háremu nedostanete medzi tých levou. To radšej nech si vezne to judu naspátek. A zaženeš od seba tú frajerku? Dáš jej pokoj na veky? Zaženem. A ty, jeho zaženeš? No jakož, zaženem. No, keď je tak, opýtam sa pána slúžneho, či von súhlasí, aby zostal doma. Lebo ja ti neverím. Haló, Bratislava? Áno, Bratislava. Pán slúžny? Áno, slúžny. Cerus. Čo máš, Ragako, Richtárko? Ale poznáš tu Jana Kvandúcha a tu jeho mladicu? Áno, poznám. Tak jemu sa nechce ísť do toho Turecka, lebo ho strážiť. Bojí sa? Prečo bojí? Lebo že ho zežeru. A frajerky sa nebojí? No, asi nie. A ona nechce ísť, tady dojít.
Tak ani ona tam jít, tak potom někdo od seba. Ano, někdo od seba. Děkujem ti, Cérus. No, víš, pan služný souhlasil s tím, abys doma ostal. Ale dalo mi to roboty, lež jsem ho přesvědčil. Ne, Cérus. Cérus. No, a ty čo? Cérus. Hej, Krištof! Kde jsi? Nesem ti za ty ceckavé prasce. Krištof tu není! Ještě zána cimer! A, to jste vy, Gatáško? Jakož, já jsem myslel, že melete, však jste mlinár, nie? No a čo? Mlinári jsou chlapi, chlapi, kedy pítel, klapi, klapi. Nebude ničo, tak jsem se dal na murovanie. Keď se urodí a vymlátia, tak zase budem let. Na čo to bude, až to bude? No, však jste taký sveta skúsený. No, z takých dokrútených drátvov. No, ale vy nepoznáte královský rant? No, ale však jste taký sveta skúsený. Ale čo ty dráty? No, dráty nebude vidět. Já to obodím tou maltu a nechám to zatvrdnout. Aha. No, však se takto nestala po celém světě. A olejí to železobetón. Tak se mi vidí, že by vám to išlo friškejšie z drevobetón. Ty dráty jsou vám len na oštaru. Nebodaj se vám to skydne. Nebojte se, neskydne. A nechajte si ty reši. Já vím najlepší, co tomu treba. Naozaj? A snad mali se te poučat. Já keď jsem už toľko domov vystal pokopaný sa. Však ty domy aj tak vyzierajú. Jo. Takto. Akurát. Akurát vy ho budete poučať. Vy, keď sa tomu rozumiete, ako koza patružlenu. Nože, ale takto nepostavíte hrad ani pre kozu. Starajte sa na čo vaše presvie košky. A chodte preč, lebo sa nezdržím. Však aj idem. Ale Jurovi Krištofek to poviem, aby potom nenadával, keď sa mu ten hrad skydne. Na to máte lešenie. A čo řešeně? No, abyste na ten hrán došťahel. To je urážka! Já to tak nenechám! Nekryste, něco vám praskne. Toto, že se skýdne? Nezajte vás na Fiškálovi! A za čo prosím vás? Za urážku honoru, nevidíte? Počkajte, nekryčte, aby vám hozntrak len nepraskne. Gáta, stavitel, radšej si ty můlku mel. Netrapel. Netrapel. Brzo má raga, myslel se dala. Gáta, škrpatý, prskel si do gaty. Koška, troška, koška. Krpec, krpec, krpec. Smrl hlavy troška. Čiž jste ma priviedli na inú myšlienku? Viete, ľudia by si naozaj nemali závidieť, ale dopriať jeden druhému. Nehľadeť na to, že jeden má z tohoto vác. Možno, že mu z iného chýba. Zdravie, šťastie, alebo čo ja viem čo. Teraz hovoríte ako filozof, sváko. No? Viem, že to nemáte najľahšie v živote, ale... Páči sa mi, že to beriete z tej veselšej stránky. Však tak to aj treba. Aj to najťažšie bremeno sa dá zniesť trošku špásu. Nemyslíte? Na zdravie. Na zdravie. Na zdravie. Na zdravie. Na zdravie.